Drahí priatelia, vítajte na novom podcaste projektu Sidarom. Chcem privítať našu dobre známú moderátorku Livku a dnes sú v našich kreslách hostia Evka a Jano, hlavní zakladatelia projektu Sidarom. Ak by ste mali dvomi slovami kľúčovými opísať každý z vás projekt Sidarom, aké by to boli? Ja by som povedal, že mladý a pekný. No. A teraz dve slovesa. Nie, ja dám krása a vzťahy. Čiže z tohto nám vychádza, že je to pre mladých a pekných, aby mali krásne vzťahy. Krásne. Čiže projekt Sidarom je pre mladých, pekných, pre mladých a pekných, aby mali krásne vzťahy. Ako im projekt Sidarom vie pomôcť v tomto ich Tak musíme ideále? najprv vysvetliť asi to pekný. Nie, to by bolo dobre vysvetliť, čo tým myslíme, že pekných. Hej, ja som akože nemyslel som, že to je pre pekných, ale ako v podstate som smeroval ku kráse, len som to chcel nejakým spôsobom inak vyjadriť, ale ide o to, že naozaj túžime potom vlastne ukázať, že sa dá žiť pekný život, krásny život a takéto posolstvo chceme priniesť, že mladým a pekným. Ako im vie potom projekt Sidarom pomôcť tom, čo si práve vravel? Asi na to, aby sme vedeli, že teda ako vie projekt pomôcť, si možno definuje, čo to vlastne Sidarom je. Lebo asi to by bolo také kľúčové, od čoho sa môžeme odraziť. Sidarom v podstate funguje ako online platforma na jednej strane a na druhej strane vlastne ako projekt Sidarom pre školy. Túžbou je naozaj viesť mladého človeka vzťahmi, životom, láskou, sprevádzať ho a ukazovať mu možno naozaj takú krásu pravdivej lásky a to, že tá krásna láska je možná aj v dnešnom svete. Ja by som ešte doplnil, že dneska vlastne ten človek vidí svet cez také krátke videjka vždycky a to je také veľmi instantné a dozvie sa celkom zaujímavé informácie, ktoré sú akože super, ale niekedy niektoré veci a život je komplikovanejší ako 30-sekundové video a preto potrebujeme priniesť aj témy, kde môžeme ísť trošku do hĺbky. Proste na to, aby sme prežili krásny život, proste musíme načrieť do väčšej hĺbky. Takže toto je to, čo chceme mladým ponúknuť. Ako keby, aby sa zamysleli aj nad vecami, ktoré možno, že prežívajú, ktoré sú pre nich podstatné a ponúknuť im nejaký pohľad, ktorý ide trošku viacej za to pozlátko tej povrchnosti. Ďakujeme. Mňa by zaujímalo konkrétnejšie, v čom je Sidarom iný ako podobné projekty, ktoré poukazujú na tieto kľúčové charakteristiky alebo na mladých, na krásnu lásku. V čom je iný? Keď sa bavíme o programe Sidarom pre školy, tak ten cieľ bolo v podstate ponúknuť nejakú ucelenú informáciu pre stredoškolákov. Že to bolo také východisko, že chceme ísť na stredné katolícke školy a ponúknuť im ucelenú informáciu o vzťahoch, láske, sexualite a všetkým, čo s tým súvisí. Pretože na konci dňa človek bude šťastný iba vtedy, keď bude mať pekné vzťahy. A kedy sa to tvorí? No práve v tom veku, keď má človek od tých 15 do tých 19 rokov. Že to je najsilnejšie obdobie, na ktoré si každý pamätá. Ja si asi do konca života budem pamätať proste na moju učiteľku zo strednej školy, na mojich spolužiakov a tak ďalej. Že to je obdobie, ktoré človeka najviac formuje. A tam sa budujú tie stavebné kamene proste tej stavby. Že chceme mať akože pekný vzťah v budúcnosti, ale tak túto sú tie základy. Takže v čom sme iní? Sme v tom, že nechceme prísť proste, že teraz vám niečo povieme o, šikane a teraz vám povieme niečo o chodení a tak, ale že chceme tú informáciu preniesť uceleným spôsobom a postaviť ju na aj katolíckej odpovedi na tom pohľade katolíckej cirkvi, pretože si myslíme, že je strašne aktuálna, že je nádherná a málo kto ju pozná. Tej online platforme, lebo vlastne program pre školy je jedna vec, kde teda sme vnímali, že toto je vlastne priestor, kde k tým mladým môžeme ísť a môžeme vlastne s nimi rozprávať. A myslím si, že dnes presne oni vlastne hľadajú to, že chcú byť videní, chcú byť počutí. A
a chcú vlastne mať priestor, kde teda môžu riešiť tieto veci, kde sa vlastne môžu rozprávať. Aj keď ten online svet je veľmi silný a mnohé veci vlastne vzťahové, ktoré sa kedysi v minulosti proste riešili osobne, sa jednoducho presúvajú do toho online sveta. A toto je práve vlastne prečo máme aj online platformu, lebo vlastne tam tí mladí sú. A v čom je ešte možno online novo iný, chceme vytvoriť takú platformu, ona vlastne už je vytvorená, ale tá možno inakosť je v tom, že ona nehovorí len čisto o vzťahoch ako takých, alebo nie je to nejaké kresťanské bravo, kde sa vlastne riešia vzťahové otázky, sexualita alebo identita, ale vlastne má veľmi hlboké posolstvo, prechádza od antropológie človeka a rieši vlastne, kto človek je ako osoba. Zameriava sa na mladých ľudí, ako vlastne oni vnímajú seba ako osoby a ako bojujú možno aj s krízou identity, ale ako vnímajú vlastne lásku, či vôbec vnímajú tú krásu, či teda čo robia preto, aby možno nanovo zatúžili po tej krásnej, čistej láske. A ono to celé vlastne vychádza, alebo smeruje, alebo taký podtón vlastne je z učenia Jána Pavla II. A to je vlastne niečo, čo v podstate nás veľmi oslovilo, nás chytilo za srdce, to, čo vlastne, kde my sme zažili nejakú formáciu a vidíme, že naozaj v dnešnej dobe toto by mohli byť jedné z odpovedí, vlastne, ktoré by mohli mladým pomôcť možno nájsť seba, nájsť proste tú krásu. A tak konkrétnejšie, ako to celé tak vlastne funguje, že kde vás nájdeme, alebo kde sa k vám dostanú, ako vás osloviť, ako to funguje celé? No, online platforma je online, takže... Instagram, YouTube. Hej, Instagram, YouTube, Facebook. A čo sa týka programu Sidarom, tak to oslovujeme vlastne katolícke školy. Zatiaľ momentálne v Košickej diecéze a v Bratislavskej diecéze. V budúcnosti veríme, že pôjdeme aj do iných katolíckych škôl, v iných diecézach. Ale zatiaľ sú to teda tieto dve a tam sme oslovili priamo katolícke školy, ktoré sa rozhodli do toho programu vstúpiť. No a funguje to tak, že ideme vlastne do každého ročníka dvakrát, aj v prvom polroku, aj v druhom polroku, prvákov, druhákov, treťákov, štvrtákov. A vlastne ponúkame také interaktívne semináre, ktoré nie sú teda len prednášky, ale malo by to byť aj s nejakou teda diskusiou, nejakými aktivitami, interakciou, zapojením sa a tak ďalej. Čiže nie len, že im teda ukradneme 2 hodiny z ich bežného školského dňa. Ale oni sú väčšinou rádi, že to sú im radi, ukradneme. ale ešte aj niečo chceme priniesť navyše, čiže nejaký bonus. Možno ešte k tej odlišnosti, akože možno ten zámer, že prečo sme teda si vybrali tie stredné katolícke školy. Dávať nejakú hodnotu alebo hovoriť o nejakých hodnotách bez tej najvyššej hodnoty, tak to je veľmi ťažké. Dá sa to aj na nekatolíckych školách, ale na tých katolíckych stredných školách vidíme obrovský potenciál tých naozaj mladých, ktorí stále vlastne je to ešte priestor, kde sú mladí, ktorí chcú debatovať aj o takých témach alebo z takého pohľadu. Tak toto bol asi taký najzákladnejší dôvod. Áno, pre mňa napríklad, ja nemám ani problém vôbec ísť na štátne školy, aj dokonca aj rád tam idem. Dokonca mám aj rád, lebo všetko, čo vlastne sa snažíme povedať, vychádza z prirodzenosti. Akože tu nejdeme robiť nejakú teraz vysokú teológiu. My vychádzame z prirodzenosti, vzťahy sú prirodzené. A všetko vlastne staviame na tých prirodzených veciach a tie prirodzené veci ústia v tej kráse teológii. A preto aj chceme v tej teológii končiť, lebo tá dokáže meniť ľudské srdcia. Ja dokážem človeku racionálne vysvetliť mnoho vecí, a on mi akože povie, že áno, ale napriek tomu bude robiť niečo iné. A proste to, čo chytí za srdce, je, keď človek stretne Boha, keď sa stretne s Bohom, toho dokáže zmeniť. A akokoľvek sme ľudia racionálni, žiaľ, ľuďom nestačí len racionalita. Takže nemám vôbec problém všetky veci, ktoré hovoríme o vzťahoch, sexualite a tak ďalej, my začíname v tej prirodzenosti a vysvetľujeme z prirodzenosti. Ale vlastne hovoríme o tom, že by to malo v podstate vyústiť do toho vzťahu jedného jediného s Kristom. Ak to vyústi do toho vzťahu, tak vlastne všetky témy, ktoré berieme, kto je človek, sexualita, manželstvo, plodnosť, a keby vlastne to tak zaklapne v tom, hej, že naozaj, lebo
bez vzťahu s Kristom, v podstate tie veci, ktoré žiješ bežne v živote od vzťahov cez všetko možné, bude ťažšie, alebo to jednoducho proste sám nedáš. Mňa zaujímalo, či máte konkrétne nejakú skúsenosť alebo príklad alebo spätnú väzbu, niečo, na základe čoho ste sa rozhodli, že áno, chceme ísť do tejto témy, chceme o tom hovoriť, alebo niečo, čo vás k tomu tak inšpirovalo, že áno, že to pomohlo, že má to význam. Môj osobný príbeh je z toho, že ja som robil veľkú časť aj svojho pracovného života skôr v biznise a v inej sfére. A častokrát sa mi stalo, že keď som sa bavil s mojimi priateľmi, kamarátmi, obchodnými partnermi, zákazníkmi, tak sme častokrát skončili pri tej téme, že ako sa dá sklbiť vlastne ten biznis, ten úspech s rodinou. Lebo videli, že dobre, tak som ženatý, mám 4 deti a asi som bol celkom spokojný s tým môjim stavom. A niektorí boli, ja neviem, 2-krát rozvedení, 3-krát rozvedení a proste vždy sme skončili v tej diskusii a pre mňa to bolo, že tak ako im môžem ja pomôcť, tak som si uvedomil, že najlepšie môžem pomôcť tým, že pôjdem proste za tými mladými. Tak jak sme spomínali, že ten vek je strašne silný. Čiže ponúknuť mladému človeku nádej, že sa to dá. Dneska je realita taká, že rozvod je normálna vec a manželstvo sa stáva byť nejakým staromódnym a ja im chcem akože povedať, že veď manželstvo je parádna záležitosť, ktorej ja ako človek vlastne dozrievam a rastiem, že je to niečo krásne a rozvod pre mňa nie je normálka, ale je to pokazenie niečoho pekného. No a toto im chceme ako keby nejakým spôsobom priniesť. Čiže toto bolo pre mňa taká motivácia a východisko, že prečo tam chcem ísť. U mňa to bolo iné. U mňa asi veľmi veľkú rolu zohralo spoločenstvo, v ktorom som teda vyrastala a kde som vlastne prirodzene nejak prešla vlastne do služby a prioritne to bola služba mladým. A aj vlastne potom, keď teda som sa vydala a mali sme deti, tak stále ten nejaký kontakt vlastne s mladými bol. Väčšinou teda cez to spoločenstvo, cez službu. A zároveň tým, že proste učím v škole a učím na strednej škole, tak to bola ďalší aspekt. Potom pravdepodobne to bola evangelizačná škola v Anglicku, kde sme chodili vlastne robiť misijné výjazdy a rozprávali presne vlastne o veľmi podobných veciach a boli to prevažne proste mladým ľuďom. A určite veľkú úlohu v tom zohralo to, že ja keď som vlastne mala 14-15, tak som vlastne zažila to prvotné stretnutie sa s Kristom, ktoré v podstate začalo meniť moje srdce a moje vzťahy. A toto je taký kľúčový možno, že moment, kedy ja vlastne vnímam, že v tých mladých je obrovský potenciál. Neskutočný potenciál. A my môžeme teda to uchopiť, zobrať a investovať. Alebo si môžeme proste povedať, že do toho sa už neoplatí investovať a vlastne tu už nič nezmeníme, že to je nejaká stratená generácia. Ale ja osobne to tak nevidím. Ja proste vidím, že tam je obrovský potenciál a je to proste neuveriteľný veľký priestor a na vytváranie niečoho nádherného. Máte nejakú spätnú väzbu od mladých, čo ste možno posledné mesiace chodili s týmto projektom, prednášali niečo? Máme spätné väzby, pýtame sa vždycky po každom jednom seminári, ktorý máme, tak si pýtame spätnú väzbu. No a sú to akože rôzne veci. Mne sa zdá, že prevažne teda je to teda aj pozitívne a teda v každom prípade to je prevažne pozitívne. Ale tak konkrétne by som z toho vyťahol, že napríklad mnohým píšu, že ich obohatil proste nejaký zaujímavý pohľad. Že to je taký paradox, že ľudia majú dneska pocit, že všetko vedia, však už som videl celý YouTube, ale napriek tomu proste zrazu dokážeš priniesť ako keby nejaký iný pohľad, niečo, že toto som si neuvedomil, že toto spolu súvisí, že toto má nejaký dosah, že tie veci, vzťahy a že sexualita nie je len nejaká zábavka, ale že to je niečo ešte krajšie ako len nejaká hra. Že to má proste dosah na môj život a môže to môj život krásne obohatiť a tak ďalej. Čiže toto sú také spätné väzby, ktoré som si ja tak nejako zobral. Hej, samozrejme, buďme realisti.
nemáme proste len úplne, že všetky pozitívne, aj keď prevažná väčšina naozaj sú veľmi pozitívne. A niekedy ono to tak akože zamrzí, že že ideš vlastne do tej školy a teraz proste dáš zo seba to maximum, čo sa proste dá. A my naozaj ten program sme v podstate pre školy hlavne vytvorili proste z ničoho, nič predtým konkrétne naozaj v takej forme, ako teraz máme, a sme nemali. A preto vlastne aj dávame tie spätné väzby, ho vlastne kvázi testujeme. Ale veľmi pekné na tých možno aj negatívnych spätných väzbách je to, že vlastne my dokážeme, alebo ten program, alebo to, čo povieme, dokáže študentov vyrušiť, niekedy proste vytočiť. A je to kvôli tomu, že vlastne oni možno v prostredí, v ktorom žijú a s čím sa stretli predtým, to, čo proste zažili, možno zranenia, možno to, čo si nesú z rodín, je vec, ktorá jednoducho, ktorú si zobrali za bežnú a normálnu a že takto by to malo vyzerať. A my teraz, keď prídeme s nejakými vecami, kde jednoducho ich to vyruší, alebo sú striktne teda, že tak ja s tým nesúhlasím. Našou úlohou nie je ich nejak presvedčiť alebo nanútiť im nejaký názor. My im v podstate ponúkame vlastne ten aj pohľad vlastne, čo hovorí cirkev. A to nie sú len úplne naše zdieľanie sa, naše názory na niektoré veci. Sú to aj naše svedectvá, ale vlastne je to pohľad cirkvi a chceme vlastne možno, že vysvetliť niektoré veci, že prečo cirkev hovorí to, čo hovorí tým mladým, aby vlastne porozumeli, že to nie je len niečo, čo proste si vymyslela, alebo chce byť proste, že tak toto nesmieš, toto ti chcem zakázať, lebo toto. Ale jednoducho, prečo to robí? Lebo má na to nejaký dôvod, lebo vlastne všetko to, čo robíš, má nejaké dôsledky, nesie to so sebou niečo a ty sa môžeš rozhodnúť preto, ale ten dôsledok vlastne bude taký, že podľa toho vlastne bude vyzerať ten tvoj život, tvoj vzťah, tvoje manželstvo, tvoje deti. Ja to vidím tak, že presne pre mňa už som to spomínal, že to učenie katolíckej cirkvi v tejto oblasti je niečo, čo je strašne krásne, čo si málo ľudí uvedomuje a skôr je to vnímať cez niečo negatívne, že toto nemôžem, cirkev zase niečo zakazuje. A to je podľa mňa akože veľmi silné nepochopenie. A toto vnímam ako misiu, že to učenie cirkvi v oblasti vzťahov, sexuality, manželstva je naopak práve, že niečo veľmi prirodzené, niečo, čo vychádza z absolútnej prirodzenosti človeka, je niečo, čo dokáže človeka povznášať a nie je to práve, že vôbec o zákazoch. To je niečo práve, čo mi dáva príležitosť rásť, čo mi dáva príležitosť zlepšovať sa. A toto je to, čo chceme ukázať. Čiže nejdeme nikoho ani presvedčať, ani nič. Ideme ponúknuť proste krásu ľudskej lásky. Možno len posledná vec k tomu, že snažíme sa aj diskutovať s hlavnými ľuďmi vlastne na školách. Hej? A toto je to, čo nie všetci zažívajú, alebo nie takým spôsobom zažívajú. Že jedna vec, že si oťukajú možno názory svojich spolužiakov, častokrát ich prekvapia tie názory tých spolužiakov, častokrát ich proste vyburcujú k tomu, že tak nie som sám taký možno divný, že si toto myslím, alebo že takto to riešim. A častokrát ich obohatia. A vlastne my tým, že vlastne moderujeme, alebo možno, že to niekde korigujeme, usmerňujeme, my tam nie sme na to, aby sme im dávali nejaké striktne proste správne odpovede, alebo že toto očakávame od teba, že povieš. My naozaj ich chceme počúvať. Aby sme možno, že toto aj, čo oni vlastne nám povedia, vedeli potom ďalej zakomponovať do programov. Ja som sa presne chcela spýtať, či tí mladí majú nejaké otázky, alebo presne či argumentujú, alebo niečo, že či majú nejaký názor na to všetko, lebo vlastne si spomínam, že som mala takú možnosť byť s vami na jednej akcii a mňa to veľmi povzbudilo, keď jedna osoba prišla za nami na konci a povedala, že už sa rozhodovala o to, že proste bude robiť tak, ako všetci jeho spolužiaci. Ale že počuť o tom, že je to naozaj pravdivé to, po čom túžia, alebo vníma, že je dobré, že to existuje a že ju to pozbudilo, alebo ho to pozbudilo. Tak, To si mi pripomenula. To je Fulton Sheen, taký americký biskup, to tak hovoril, že lebo ľudia majú svoje ideály. Oni vedia, keď vyrastá človek, on vie, čo je dobré. My to tak cítime. A on hovorí, že keď ľudia prestanú žiť to, čomu veria, tak začnú veriť tomu, čím žijú. To je asi presne ten moment, kde tá osoba proste bola zachytená. Že
ako náhle zistím, že žiť tento ideál je moc ťažké, tak si zmením rebríček mojich hodnôt a poviem si, že no dobre, tak radšej si zmením svoj ideál, aby som si žil podľa dobrého svedomia. A my sa snažíme ponúknuť akože tú odpoveď, že ten ideál je stále krásny a stojí za ňo bojovať, aj keď niekedy zlyhám, aj keď sa mi všetko darí, aj keď nie som dokonalý, ale ten ideál je krásny. A dá sa k nemu priblížiť, hej? Že to nie je len proste nejaký ideál, niekde na piedestále to stojí a ty vlastne nemôžeš proste vôbec dosiahnuť to. Ten ideál dosiahneme samozrejme až v nebi, to je úplne plný, ale dajú sa robiť nejaké kroky, sú rôzne pomôcky na to, ako jednoducho mi môže pomôcť niečo vlastne kráčať a dosahovať ten ideál, hej? Približovať sa minimálne k tomu ideálu. Ďakujem vám za váš čas. Toto ste predstavili projekt Sidarom a tešíme sa na vás všetkých, jednak v online priestore, aj naživo, keď sa stretneme na školách. A tak spolu budeme budovať komunitu ľudí, ktorí žijú a majú krásne vzťahy. Ďakujem vám.